Deti s Aspergerovým syndromom inklinujú k technológiám, k počítačom a vieme ich na túto tému dostať do nášho centra, kde samozrejme my sa snažíme rozvíjať u nich všelijaké komunikačné a sociálne zručnosti. Projekt je určený pre deti alebo mladších tínedžerov. Krúžky vymýšľame, pretože tieto deti na bežné krúžky nechodia, pretože v týchto krúžkoch je neurotypická populácia, je tam veľa detí, je tam prípadne jeden lektor. My ponúkame malú skupinu s individuálnym prístupom, kde je lektor a naša psychologička, nejaký odborný pracovník, ktorí vedia riešiť prípadné problémové správanie alebo im predchádzať. Lektora máme odskúšaného, začínali sme s nimi, že robil krúžok spoločenských hier. Je to veľmi pokojný lektor, samozrejme tematike sa venuje a deti ho majú radi. V 3D tlači už si vyskúšali tlačiť, čiže v podstate sa stále zlepšujú a teraz nastáva aj taký pokračovací kurz a otvárame nový pre začiatočníkov.